Přežila holokaust, jako odbornice na fyziku a radiologii stála například u zavedení mamografu jako screeningové metody a zaobírala se taky likvidací následků jedné z největších tragédií druhé poloviny 20. století. Havárie v černobylské jaderné elektrárně. To je Denisa Nikodémová a já jsem velmi ráda, že přijala mé pozvání a můžu ji tak přivítat ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Od mikrofonu vás zdraví Veronika Šlajzová. Paní Nikodémová, co se vám vybaví jako první, když se řekne Černobyl nebo havárie v Černobylu? No tak bolo to tesne pred 1. májom a chystali sme sa s rodinou, máme 100 kilometrov od Bratislavy chatu a zahradu a už sme balili veci, keď prišiel telefonát z Prahy najprv od hlavná hygienička Československa alebo Čiech vlastne bola pani doktorka Zusková a tá mi zavolala, máme zvýšené pozadie radioaktívne v jadrových elektrárniach a už to merajú aj mimo tých elektrární, takže prosím, nikam neodchádzajte a spojte sa so svojím nadriadeným, zariaďte sa, že budete mať službu. Takže rodina odišla a ja som zostala doma, zbalila si veci, medzi tým už volal hlavný hygienik, že majú správu z elektrárne, že pracovníci, ktorí idú von z elektrárne, majú vyššie dávky ako vo vnútri vonku na bráne, a že okamžite mám prísť na ministerstvo a doniesť si veci aj na spanie. Takže som odišla na ministerstvo a vlastne mesiac som bola zavretá na ministerstve. V prvom rade sme sa veľmi snažili zistiť, o čo sa jedná. No a bolo tak dohodnuté, že teda máme vládnu havarijnú komisiu, už sme boli nejak pripravení na nejaké možné havárie, keďže už sme mali tie jadrové elektrárne a tých zdrojov už bolo pomerne dosť aj na Slovensku. V tom čase bolo potrebné získať súhlas predstaviteľov komunistickej strany na Slovensku aj v Čechách a predovšetkým bola snaha zastaviť prvomájový sprievod. To ale nám bolo zakázané. Nikomu nič nesmiete povedať a proste prvomájový sprievod sa uskutoční. Samozrejme, veľmi nás mrzelo, že proste školy a všetci ľudia nastúpili do prvomájového sprievodu, čo byla velká chyba. A když tedy zmiňujete ten 1. máj, myslíte si, že i kvůli tomu se ta radiace tolik rozšířila? Nebo co bylo vlastně to, co tolik rozšířilo tu radiaci po Evropě, kvůli čemu vlastně ty následky pociťujeme do značné míry do dneška, dalo by se říct? Nie, v podstate, viete, ono sa to nafúklo, tie následky, pretože my sme až také tie následky nemali. Sice ma skoro ukameňovali kvôli tomu, že cigánim, ale ja som nikdy necigánila a v podstate to bolo takto. Rozhodujúce slovo mala Praha. Takže ja som prakticky každý pondelok ráno lietadlom prišla do Prahy, tu bola veľká komisia, ktorá zhromaždila všetky dáta aj zo Slovenska, aj z Čiech a dala komuniké. Vždycky do 10. hodiny sa muselo na ústredný výbor strany komunistickej dať hlásenie o stave radioaktivity. Takže mojou úlohou bolo osloviť, to bolo najhoršie, nájsť tie kontakty, osloviť mliekarne, mesokombináty a väčšie výrobne mliečných výrobkov, aby proste zhromažďovali každé ráno zo zberu mlieka a z proste spracovávania mesa vzorky a najmenej 20-30 vzoriek prišlo
sa zozbieralo do laboratórií, boli na tých hygienických staniciach možnosti merania a spracovania a na Slovenskej zdravotníckej univerzite, na vysokých školách chemickej a proste prírodovedeckej a tak ďalej. Takže sa to rozbehlo veľmi dobre a v podstate predovšetkým sme potrebovali, keďže už boli vonku ovce na pašiach a u nás sa to ovčiarstvo malo dosť veľký rozsah na Slovensku, čiže my sme proste okamžite veterinárna správa vedela nám dať miesta tých najväčších ovčiarských zariadení a sme tam rozoslali z krajských hygienických staníc, navštívili tých ovčiarov proste naši ľudia a bol zákaz konzumácie ovčieho mlieka a teda aj výrobkov. Brinda napríklad sa zastavila, síry také čerstvé sa nesmeli pridávať a išlo to skutočne tak, že tie predpisy sa dodržiavali. Ale vlastne sme prvýkrát obyvateľstvo informovali nejakých 6. alebo 7. deň, až sa to smelo dať do správ. A do té doby se tedy ty informace tajily, chápu to správně? Nebo falšovali? Dovtedy sa oficiálne nehovorilo nič, čo bola najväčšia chyba podľa mňa, pretože napríklad Bratislava a okolie vedelo v televízii chytať rakúsku televíziu a Viedeň samozrejme to od začiatku podchytila a rozprávala o tom a my nie, tak to bol najväčší omyl tejto vtedajšej garnitúry vlády, že nedovolili o tom hovoriť, ale v podstate sa koordinovalo veľmi účinne celý ten proces monitorovania toho ožiarenia a proste postupne sa dozvedalo, čo sa vlastne stalo, že v tej černobylskej jadrovej elektrárni chceli si proste urýchliť proces nejakého výskumu a bola to veľmi nešťastná zhoda okolností, že tam ľudský faktor zlyhal, že urýchlili nejaký proces a došlo k výbuchu, ktorý vlastne spôsobil uvoľnenie veľkého množstva radioaktivity do ovzdušia, predovšetkým to bolo cézium, jód a ďalšie radioaktívne prvky. No a hlavne proste tým, že sa najväčší problém bol to, že sa okamžite neodporúčalo, lebo v okolí tých jadrových elektrární v tých dedinách blízkych mali tie jódové tablety. A vlastne, ak správne použijete tesne po tom uvoľnení tej radioaktivity tú tabletu, tak zabránite, aby ten radioaktívny jód sa v štítnej žľaze usadil. Takže tie najhoršie dopady, ako mimo tých záchrancov a hasičov a tých, čo priamo boli v tej elektrárni, tak tam skutočne tie fatálne dávky dostalo zhruba 28-30 tých prvých ľudí, ktorí tam prišli a nevedeli, že vlastne čo sa deje. Hrozí tedy dnes po 40 letech podle vás něco podobného? A pokud ano, tak jak se mají vlastně lidé zachovat? Co dělat? Ja si myslím, že už tie bezpečnostné
predpisy a tak ďalej, tie odporúčania tých medzinárodných organizácií sú tak pripravené a tak vysoko sofistikované, že by sa to nemalo stať vlastne. Ja si myslím, že aj tie zariadenia sú na ďaleko vyššej úrovni a my napríklad na Slovensku nemáme veľmi inú možnosť zvyšovať tie energetické prostriedky na výrobu energie ako to jadro. A jadro je skutočne tá najčistejšia forma, najmenej škodlivá a v podstate je jedno z najdôležitejších vecí vychovať tých pracovníkov a naučiť ich tak pracovať, aby sa to nemohlo stať. To musia byť vysoko špecializovaní ľudia, ktorí skutočne prechádzajú obrovským množstvom školení a proste praktických študijných pobytov všelikde a myslím si, že toto je určite v Čechách ešte lepšie zabezpečené ako na Slovensku, ale aj my máme ten proste úrad jadrového dozoru, ktorý vydáva tie medzinárodné predpisy, prevádza do slovenskej reči a každý z nás musí to ovládať, kdo chce v tejto oblasti pracovať. Říká Denisa Nikodémová, žena, která pomáhala bojovat s radiací po havárii v Černobylu. Od mikrofonu se s vámi loučí Veronika Šlajzová.